Vítajte späť v našich hudobných debakloch. Kto sa nám dovolá do štúdia? Ja by som len chcel pripomenúť, že si môžete vybrať z bohatej ponuky našich kompaktných nosičov. 0900 500 600 700 je naše číslo. Volajte nám. Dá, už to vyzváňa. Dobrý večer. Dobrý večer. Miska Jandrochová z Budimíra. Ja by som si chcela dať zahrať pesničku pre kamarátku Hanku. Na čím si Hanku? K jej narodeninám by som jej chcela dať zahrať tam na Kalvárii kríž. Aj by sme jej chceli zablahoželať veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania. Koľko má rokov? Prosím? Koľko má rokov Hanka? 97. Ďakujem vám, do počutia. Takže si značím pre Rozálku. Milí diváci, toľko by som vám len chcel povedať. Volajte nám, pýtajte sa nás, všetko, čo vás zaujíma. Porozprávame vám napríklad o našom dvojročnom turné po Večne modrom Jadrane. A teraz si dáme našu najnovšiu skladbu s názvom Autíčko. Príjemné počúvanie. Poď na to so mnou, baby, poď na to so mnou, baby, poď na to so mnou, baby, poď na to so mnou, baby. Rád sa prevážam nočným mestom na svojom autíčku. Obzerám sa, ktorá buchtička má peknú sukničku. V mojej spoločnosti by sa nepochybne dobre cítila. A možno by sa mi potom, keď ju povozím, aj pekne odvďačila. Baby, chcem len teba, jojoj, zveziem ťa do neba, jojoj, baby, chcem len teba, jojoj, zveziem ťa do neba, jojoj. Moje nablízkané 0900 500 600 700 je naše číslo, volajte nám. Sklopíme si sedadlá, keď pri vode zastanem. Môžeme sa dívať na hviezdy do neba, tie najkrajšie ti ukážem. A keď pri mesačnom svite vstúpim do teba, zatrasie sa celá zem. Baby, chcem len teba, jojoj, zveziem ťa do neba, jojoj, baby, chcem len teba, jojoj, zveziem ťa do neba, jojoj. Baby, chcem len teba, ide karta, zveziem ťa do neba, chcel tam mám ťa. Baby, chcem len teba, ide karta, zveziem ťa do neba, chcel tam mám ťa. Baby, chcem len teba, ide karta, zveziem ťa do neba, chcel tam mám ťa. Baby, chcem len teba, ide karta, zveziem ťa do neba, chcel tam mám ťa. Takže pesnička nám pomaly doznieva a vy nám volajte ďalej a my vám splníme vaše želanie 0900 500 600 700. Nech sa páči.